poslucháčov, ja by som sa vám chcel všetkým poďakovať, že ste tu dneska s nami. Moc si to vážim. Noci sú už preteky, každý, ktorý sedel v klube, zrazu nesedí. 90% klubu, kde nesedí, že ty presvetí. Celý život jednému, ty si cieľ má, rozumím, kým máš na balíze verma. Potom pošlem chodit toho chlapca, ktorý chcel má. Ale máš to premyslené hore palec, nic si nespravila, a chlapí už idú na vec. To si ešte nevyťala svoj povestný tanec, ktorému podľahne aj ten, ktorý je už znalec. A ja cítim, že si došla, lebo tu som. Vidím, jak sa tváriš, a čo robíš to kusou. Keď sa na mňa pozeráš, chceš, aby som kúsol. Došla za tebou a zobrať ťa odtiaľ to preč, ale kusom. Prosím ťa, neposielaj mi tie správy a nemluví mne. OK, a naposledy poďme na to. Ja nejsom ten pravý, pre teba sa k sebe nehodím. OK, teraz zahráme asi Ježiš, počkaj. Ja som vieš na čo zabudol. Boli, áno, všetko OK. Len my keď sme robili túr, našu túr Retro Star 10 rokov. A sme na tejto túr sme ich hrali. A my už nejakú dobu nehráme pomalé veci, lebo tým, že aj ja už som starý, pri tých malých v podstate zaspávam, a nechcem uspať ani vás, ale skúsime to len tak z nostalgie, zahrať jednu skladbu. Ak to bude mať odozvu, zahráme aj druhú. Ak to nebude mať odozvu, kašleme na to a ideme ďalej. Ideme na finálnu skladbu dneska. Takže poďme skúsiť tú prvú, či si tu ľudia, ktorí si pamätajú rok 2011-12. Poďme na to. Okay. 10 rokov sme tieto skladby nehrali. 10 rokov. No nič, uvidíme, jak si to idú ľudia tu. Ja. Pamätáš na ten deň? Že zostarneme spolu a zrieme spolu snáď. A budeme šťastní, až pokým jeden z nás dvoch nezaspí zázrak, že sme sa takto našli. Malo to byť minimálne navždy. Mali sme kopec plánov, kostol, obručky naše áno. Chcel som ťa vedľa seba každé. OK. Táto fungovala.